Richard Sulík opäť pripomína, že spravili všetko preto, aby Petra Pelegrini ho dostali na správnu stranu politického spektra. Žiaľ Pelegríny odmietol ponuku, ktorá mu bola daná a stal sa iba podržtaškou Roberta Fica. Peter Pelegrini síce podpísal memorandum o porozumení, ale ja mu teda nerozumiem ani trochu. V mojom svete by som neváhal ani sekundu, aby som ľuďom ukázal, že sa im oplatilo dať mi hlas že moja strana nie je len metastáza smeru, ktorá bola vopred určená na splinutie. Aby som ukázal, že dokážem nastaviť kurz krajiny k lepšiemu, že dokážem byť súčasťou vlády bez obskúrnych figúrok a ľudí, kryjúcich kradnutie. Peter Pellegrini sa však rozhodol ísť do koalície so smerom a Slovenskou národnou stranou. Dobre. Jeho právo takto naložiť s dôverou voličov budú ho na základe toho hodnotiť. My sme sa pokúšali tomuto predísť a zlomiť ho na koalíciu z PS, KDH a SAS. Aby sa nevrátil Fico, aby sme držali pro západný kurz Slovenska, aby sme nemuseli riešiť, ktorou ministerskou stoličkou uplatia Tarabu. Nevyšlo to. Bola reálna šanca. To vedia len v hlase. Myslím si, že to za ten pokus stálo. Chcel by som aj touto cestou oceniť, že sa Michal Šimečka vzdal možného postu premiéra, že sa vedenie KDH rozhodlo ísť do toho s nami a chcem poďakovať poslancom novozvoleného klubu SAS, že týmto rokovaniam dali šancu. Výsmech kolegov z iných strán, ktorí buď nič nerobili, alebo práve vďaka ich prepadnutým hlasom mohla koalícia temna vzniknúť, považujem za vyslovene smiešný. Teraz nás čakajú 4 roky tvrdej opozičnej práce. Už prvé zoznamy možných ministrov ukazujú, že bude na čo upozorňovať verejnosť a proti čomu bojovať v parlamente. Verím, že aj s podporou vás, voličov.